Ja som sa 26.2.1949 narodil tu v Worklecach. Možno sme v tom času v Košicach bydlili, ale moja vúka je bola v Worklecach baba a tým mokomiku je to sem zvislo, že som sa v Worklecach narodil. A ja som bol v našej svojbe najstarší syn a náš nan беше v tom času jara poťažené ze skorošťu, měše těžký astma. Říkaše, ty si najstarší, od tebe sa tiež kus očakuje, dojdeš ti na nej pomáč. A to je bolo veliče pieča pousta. A to je tu rozsud bol, že mu v našem letníku som mu 10 činč. Až do toho bolo až do 8 letníka šula. V tom leče sme smeli popravom 9 a 10 ešte k tomu činč. Ja pa som sa za to rozhodil. To var zase na nejnýho jara derešlo. So ja z 8 pôjdu von a budu pohovanie uknúť a pôjdu doma k pomoci. My sme mali tedy rysnictvo a korčmu. A to беше šon za nanáte jara občežné noce v kočme a ráno zaje až do večera v rysnictve. Šon tiež je jara občežné dživo.